Tak záznam číslo 3. Hrdoš, skrížená skala. Takže to bolo ostré 1066,6. Hrdoš 954. Žaškovské sedlo 50 minút, tak to nie je až tak ďaleko. Sme boli na Šípe a tam sme šli cez Žaškovské sedlo. Hrdošná skala 20 minút, Komiatná hodina 15. No to by bolo ideálne pivo. Ale samozrejme, že auto mám Bubovej. Takže takto to vydám Hrdošovi v prekríženej skale. Hrdoš 956 či 960, je to nad morom. No pozrieme sa zase na malú fatru, veľkofatranský kriváň. Rozsúce už trošku horšie vidieť. Tamto je sedlo, tam ma čaká kamarát Štefan. Pozrieme sa, ako to vyzerá tu, čiže to je Hrdoš, stále Hrdoš. Povesť známa od Alexandra Matušku. Ale veru, musím ju pripnúť tú povesť k tomuto videu, lebo by som fabuloval a nechcem pokaziť takúto pamiatku historickú. Deformovať príbeh. Takže Oravské vrchy, tam už samozrejme vidíme. Je to kopčeky, veru, neviem označiť, čo by to bolo. V každom prípade je to tu wow. Tam je kamarát Štefan. Výborné Šíp. Takže Hrdoš. Hrdošská skala ešte 20 minút, ale to už dneska vynecháme. Ešte máme pred sebou. Máme pred sebou Havrana ešte a máme možno aj Lubochňu, takže je to tak ešte 2 hodinky k autu a najmenej 2 hodiny. Takže toto je Hrdoš. A niekto tu aj pálí ohne.